Nie, ešte neumieram, ale musel som si lahnúť, ty vole. Normálne som musel vypiť ten čaj z tej termosky. Mám to, ja neviem, ešte hodinu chôdze do toho tábora, ale jednoducho, mozog mi rozkazoval, dáš to bez čaju, vydržíš to až tam sa napiješ vody. A normálne som sa musel zastaviť túto chladku, púd prevalcoval rozum, púd rozkázal hlave, jednoducho ja som ten čaj musel vypiť a je mi lepšie. Fakt vážne, je mi lepšie a Bohu prísa, mám tu nie, že je tu jednu 5 litrovú bandasku, mám tých tu dve. Tak už verím tomu, že z tej druhej by som teraz dopíjal dno. Už sa mi vrátil do ústa aj sliny. Fakt vážne. A bol som prosím pekne v púšti nejakých 10 hodín. 10 hodín som v púšti. Ja fyzicky zdatný človek, zvyknutý makať. Ovšem teda zvyknutý aj na riadny príjem vody. Jednoducho, dostalo ma to. A ja som si jednoducho musel lahnúť. A čo pred chvíľočkou som tu stonal. Som ma to chcel natočiť, ak stonám, ale už to nejako nejde. Už tie pazvuky so mňa nevychádzajú. Fakt vážne, púšť, to je masaker. Ten Bear Grylls, čo bol to v Maroku. Si pozrite tú časť, on je muž proti divočine, alebo man versus wild. Po anglicky, tak on to nemohol to dať bez vody. Nemohol to dať bez vody. On mimo záznam musel chlontať vodu, to nemohol dať s litrom v polnej fľaši. To nemohol dať, pretože vlastne on tam vodu nenašiel. Nie, on sa potom zachránil až nejako ku koncu. Hej, tej časti. A to bolo akože prespatie, čiže dva dni nemohol dať. Nemohol byť len taký vitálny, musel piť vodu. To bez šance. Už teraz mám dosť, teraz som hotový. Že nerebo, keby som bol ozaj išiel s tými 7 litrami na 2 dni. Ty vole, však by som sa bol doplazil naspäť. Takže rada dopúšte, keď sa stratíte, alebo chcete survivalovať. Robte to ráno, približne do tej 10. To sa ešte dá vydržať. 10. nášho času, čiže 9. ich času. To sa ešte dá vydržať. Potom, až nejako pred západom slnka, možno hodinu, to už citeľne tá teplota klesne a potom v noci. Počas viditeľného dňa si určite smer, ktorým pôjdete. V noci sa orientujte podľa hviezd, naučte sa to, kde je veľký voz, kde je severka, kde je sever svetovej strany a plus kde je Kasiopea ešte. Aj keď ja som nenašiel. Ja som našiel iba veľký voz a malý voz. Respektíve veľkú medvedicu a malú medvedicu. Čiže pokým je vidieť ráno a večer, zorientujte sa, pozrite si, kam chcete ísť. A potom šlapte hlavne v noci, tedy máte nejaký 20-25 stupňov Celzia a dokážete s tým minimum vody, čo budete mať so sebou, dokážete prešlapať určite aspoň 3-krát viac, 5-krát viac. 5-krát viac ako takto v tomto, tejto pekelnej pálave. To je peklo, to je fakt vážne peklo. Hovorím vám, čerstvé dojmy, to je peklo. To je brutálne peklo, to je totálne brutálne peklo, to je hyciak svinia. To si neviete predstaviť, fakt vážne. To smaží na vás z vrchu, od spodu sa to odráža. Ten vietor je horúci, normálne horúci vietor na vás fúka. To ako telo si privykne, to je pravda. Oni sú tak naučení, že v noci bolo odhadom 25. Ja som bol prikrytý len tak, od pol pasa hore. Ten chlap bol vedľa mňa, ten chlap spal celý zabalený v deke. Pri 25 stupňov Celzia. Aj to sa obávam dneska, aby som nedostal ešte úpal a úžeh. No, aký mám plán? Nepôjdem papať k ním tam. Ale zastavím sa tam pri tej vode, odkiaľ ma vyťahol ten Muhammad. Asi sa volá Muhammad, ja už nepamätám. Zastavím sa tam pri tej vode, ak tam ešte tá voda bude, idem ju prevárať, liehu mám dosť, mám ho požehnanie. Idem ju prevárať, uvidím, aká bude po prvom prevárení. Ak bude vhodná na pitie, tak ostávam tam a vychloncem, koľko sa do mňa zmestí. Čiže prevárim vodu a to len nechám zovrieť, hotovo. Dám ju schladiť do toho jazierka, podľa možnosti sa poumývam. Ty vole, chvíľu rozprávam, no a už sa mi lepí jazyk na desná. Toto je hardcore, ani sa mi nechce ísť ďalej. Fakt vážne, ani sa mi nechce ísť v tej vode. Ty vole, ten litr čaju, viete, ako som ho chladil? Som prelieval zo šálky, z vrchnáčika do šálky. A tak sa ochladil pomerne rýchlo. Samozrejme, ten piesok, ten vietor, keď fúkal, tak by tam doprel slušnú dávku piesku. A dokázal som to vypiť. A kebyže tu mám ešte ďalších 5 litrov čaju, tak ho pijem.
Nie som si istý, či od 10. nášho času alebo od 11. som necikal, tak som sa rozhodol, že to dám na pol 11. Takže tým pádom tu je stále iba 9 hodín bez močenia. 9 hodín som nešťal, necikal. To si myslím, že aj vy, ktorí máte katastrofálny pitný režim, že aj vy cikáte častejšie. To je... Púšť z vás vysaje vodu, ani neviete ako. Typujem, že bez vody by som bol do 3 dní mŕtvy. Fakt vážne. Ale mŕtvy, komplet. Jeden deň by som vládal koľko toľko, druhý deň by som sa vládal plaziť a tretí deň by som umrel. A normálny človek by to stihol za 2 dní. Pretože má zlý alebo katastrofálny pitný režim. Je mi jedno, že som tu videl, nie tu konkrétne, ale tu na púšti som videl stopy po hadoch. Je mi to jedno dopredle, také som unavený, že mi to je jedno. Ty vole, ja som hotový. Ešte normálne, ešte aspoň 15 minút si musím poležať. Fakt vážne. Ty vole, to je neskutočné. Fuj. Hotovo. Banujem, že som ešte aspoň tu 5 litrov vody nezobral. Ty vole, to by som mal 13 litrov vody. 12. Ty vole, ten piesok na mne, alebo sol, tyhle spotu. A rozhodol som sa, že keď ma cesty zavedú, pôjdem k moru, niekde túto Maroku, keď nie, idem rovno do Európy. Do Španielska, Portugalsko, tam, skôr v tom Portugalsku niekde sa vyblázni pri mori. Fuj. Tam sa aspoň nebudem musieť dojednávať oceny do ryti, tam. Však one, 3-decový pohár džusov, 2,5-decový, aby pýtali one 10 dirhamov, 1 euro. Potom on je za 2, že nie 20, ale 15. Teraz som sa rozhodol, že budem sa jednať a dám im one 5 dirhamov. 50 centov. Kurník. A kúpim si one 2 fľaše vody, jednu asi xnem. Sice vlastne nie, ja si im vyrábať vlastnú vodu, to je zajtra ráno. Fú, Daniel, fuj. Ah, bože. Točí sa mi hlava. Fakt vážne sa mi točí hlava. A ešte jedna dobrá rada, keď pôjdete do púšte, jednoznačne si berte so sebou vodotesný telefón, pretože ten piesok sa vám dostane všade, aj do telefónu. Ja som vyškerený, lebo ja vodotesný telefón mám teraz. A keď banujem, že mohol som zobrať aj ten Huawei do ryti, mohol som podobnávať, či dokáže odolávať tým vysokým teplotám, alebo nie, či by sa takisto vypínal, aké ten Samsung. Mohol som testovať, no viete, bál som sa. Nesprávne som odhadol riziko, tak ako vždy, tam, kde sa treba báť, tam sa nebojím. Tam, kde sa báť netreba, tak tam sa bojím. A okrem toho, tam, kde som chcel spať, a kde bola aj tá voda, tam je 4G full signál a uploadovalo mi to tam okolo 1 MB za sekundu, takže není dôvod tam nebyť. Potom prišiel ten cvok, čo ma odtiaľ vyťahol. Ako budíš, dobre, okoštoval som ich domácu kuchyňu za 5 eur, už sa na to, ale... Čiže odmýšľam nad tým Abdulom. Ten naozaj vyzerá by priateľský, ten asi nemal nejaké bočné zámery. Ten som akurát pýtal, že jeho matka, že má cukrovku, diabet. A pýtal sa, že či je v Európe kvalitná zdravotná starostlivosť. Tak som mu vysvetlil, že diabet je genetické ochorenie, jedinou liečbou je inzulín a úprava životosprávy môže ohromne pomôcť, úprava životosprávy, a že keď chce, že ja nie som lekár, ale že keď chce, tak mu poradím, ako upraviť životosprávu. Som tam rozpísal, že nestresovať sa, piť veľa vody, zdravo sa stravovať, zjavne úrady nežiadal, tak som ešte napísal, že v celej Európe je zdravotníctvo na vysokej úrovni, čo teda je pravda, ale asi najlacnejšie zdravotníctvo si myslím, že bude asi v Rumunsku. Čo týka Európskej únie, bude asi v Rumunsku, to zdravotníctvo najlacnejšie je Rumunsko-Bulharsko. S tým, že Slovensko už je pomerne drahé na zdravotnú starostlivosť. Ale samozrejme, ani zďaleka nie, tak to všetko som napísal. No, to Bulharsko som nespomenul, ale som spomenul to Rumunsko, s tým, že Slovensko už je drahé, ale stále nie tak drahé ako napríklad Nemecko a Francúzsko. A že v podstate tá liečba diabetu záleží iba od dávkovania inzulínu, čo je veľmi problematické odhadnúť presne. Neprotirečte mi, dobre viem, čo hovorím. Je mimoriadne problematické odhadnúť presnú dávku inzulínu, ktorú
telo bude potrebovať. Žiadne strebávanie inzulínu a nič podobné, prebytočné inzulínu, nič také neexistuje. Jednoducho dáte do seba moc inzulínu a je to problém. Nikdy neuhádnete všetci, čo si pchajú inzulín alebo prijímajú v inej forme. Nikdy neviete, koľko presne budete potrebovať. A to, že ho máte viac alebo menej, ako by ste mali mať, to vám potom robí do budúcna veľké zdravotné problémy. Zas som sa nechal uniesť, zas by som vyprával. Dobre, Daniel, troška sa zregeneroval, ťahaj konečne k vode do prdela, lebo ťažšie čaká dlhá cesta. Ty vole, však som mal hodinu pauzu, ty kokos. Ty vole, pardon, 45 minút. Ešte inak to som sa čudoval, lebo Abdul, keď ma zobrala k sebe prespať, tak jeho mama sa bola v noci napiť vody. A potom som počul, ako nad ránom ako vracalo. Ty vole, ako čo je? Som nevedel. To znamená, že jej bolo tak zle, že takto mala s tým, také problémy mala s cukrom, že jednoducho musela ísť vracať. Ako ja nehovorím, že nebrať inzulín, ale dá sa brať aj inzulín, keď ho potrebujete, ale jednoducho, no treba s ním opatrne. A čo je dôležité pri cukrovke, to som takisto napísal, treba jesť často a po malých dávkach. To je veľmi dôležité. Žiadne, že napchať sa doplná a potom si pícnuť neviem koľko jednotiek inzulínu, alebo jak to presne je. Ale jednoducho celý deň, ale po malých dávkach. A popri tom sa len si len oné. No dobre. Ešte aby som to upresnil. Tí, ktorí majú diabet, aby sme sa pochopili. My, ktorí diabet nemáme, alebo aspoň ja mám síce iba nábeh, ja ho zatiaľ nemám, tak pre nás je lepšie, myslím si, že najesť sa 2-3 krát denne a hotovo. Hej, lebo naše telo to zvláda. Tí, ktorí majú diabet, pre nich je výhodnejšie jesť v podstate takto nepretržite, hej. No, ale stále po troškách, hej. Kurník, ale pálí ten piesok. Jebem ti. No prdele. Furt tam je. Len tak mimochodom, podľa mapy teraz stojím v rieke, širokej mohutnej rieke. Ty vole. Chcel by som to vidieť, keď je obdobie dažďov. Alebo keď tu je veľa vody, alebo ja neviem, ako nazvať. Najhoršia je chôdza po týchto kameňoch. Miestni tu majú táborisko. A zadu pásli kozy. Zadu však čo ja viem, dobrý kilometr dozadu. A aj s deťmi sú tu. Dávno. Tam asi on je jedna najstaršia, dáva na tie ostatné pozor. No bohužiaľ nikoho tu není a idem ich smerom, tak nevedia kto som, boja sa, ja by som sa takisto bál. A keby som vedel, musia to mať vodu, ale predpokladám, že to čo vypijem ja za deň, to vypije asi celá ich rodina za deň. Takže ani sa nejdem nejako že vypitovať alebo... Ale opäť to máme spravené. Boha, stoja to boli. Táto chôdza po týchto oných. Keď som na toto miesto prišiel ráno, tak som bol z neho prekvapený, že je tu ešte stále vlhký piesok.
Bohužiaľ, už som mal prehrávací telefón, že nahrával, tak som tu vykopanie tej jamy som vám nenafilmoval. Tam celkom dole som natrafil potom na betón a bohužiaľ tam už, čiže voda tam není. Narozmýšľal som sa, ako tú vodu z toho piesku získať, zistil som, že nejako. Som unavený, musím si oddychnúť, som smedný, do ryti som brutálne smedný. Ešte ma čaká viac, ak by som si želal. Nenapadlo ma nič rozumnejšie, ako si na ten studený piesok lahnúť. A je to super. Super pocit, o bože. Nie, nemám orgazmus. Iba mi je tak dobre, na chvíľu. Keď už z toho piesku nemôžem získať vodu, tak som to spravil aspoň takto. Príjemne to chladí. Takže sa ukážem podľa možnosti takto celý. Odložím telefón a zahrabiem sa ešte koľko sa dá. No verte, neverte, pomohlo, ale najradšej by som tam bol stál ešte dobrú minimálne hodinu. Vykopal by som to poriadne hlboký, celý som zahrabal, už mi relaxoval. Práve som sa po 11 hodinách vycikal. Teraz upozorňujem všetkých, nasleduje záver na môj moč v pohári. Je to asi polka pohára, farbou to úplne vyzerá ako čierny čaj, keby som nevedel. Takže vy, ktorí nie ste na to zvedaví, nemáte na to žalúdok, pripravte sa, že o chvíľočku ukážem vlastný moč. A teraz idem vypiť. Ja viem, možno, že hodina ma delí od vody, alebo dve, ale aj tak jednoducho som taký smetný, že musím. Kvalitka. To je horké, ty vole! Fuj. Ale je to tekutina. Hovorím vám, keď budete smední ako ja, tak to dáte. Aj s tým pôžitkom na konci. Toto není, že som uchylák, ale toto jednoducho som taký smedný, že ten moč mi chutil. Tak mne vlastne moč chutí aj tak, ale akože toto bolo fakt niečo super. Pokud za pred chvíľočku som skúšal z flašky, tých pár kvapiek vody vstucnúť, tak taký som smedný. Ty kokos, brutalita, s týmto som vôbec nepočítal. Smieva sa, slnko mu zapadlo, som si vytiahol čelovku a dneska ešte budem vodu variť. Čiže rozmýšľam, že najprv si asi pôjdem vodu kúpiť, napijem sa koľko sa zmestí a potom, že v rámci, koľko sa do nás zmestí a potom, že v rámci experimentu neskúsim prevariť. To bude asi rozumnejšie, si myslím. Či nie? Uvidím, keď budem pri tej vode. Je mi trocha lepšie. Napadlo ma, existuje spôsob, ako dostať z toho piesku vodu. Toho piesku tu je dosť, len ono by to chcelo oheň, čo by nebol problém. V môjom prípade už asi len ten lihový varič by pomohol. A chcelo by to destilačné zariadenie, čiže mať nejakú nádobu, ktorej sa zohrieva ten mokrý piesok, odpaduje sa voda, tá odpadená para pretýka cez nejakú chladiacú sústavu, kde sa vyzráža a vyklapka sa len do ďalšej nádoby. Čiže to je celý princíp destilácie. Nech sa ľúbi, myslím si, že mokrého piesku to je dosť na to, aby som z neho dostal aj 50 litrov vody. Bohužiaľ nemám niečo také, niečo, čím by sa to dokázal. A ešte potom tú gumu, čo som našiel, tú dušu, že spravím nejaký prak, som sa vykašľal, ak to zahodil som to. Nemal som na to nervy, fakt vážne nie. Ani sa nad tým zamýšľal, že by som volal, čo robil z toho. Inak teda pozrite sa, práve sa nachádza v strede jazera. Ani památka po vode. Vidíte na púšti, Daniel. Poviem vám pravdu, púšť ma dostala, už je tma. Ja. Zas som prešiel väčšiu vzdialenosť, ako som si pôvodne myslel. A to teraz hlavne z toho dôvodu, že ráno som bol nabudený,
napapaný, plný vody. Vládal som veľké plány. A pozrite sa, teraz ešte zatmím, ešte stále nie som ani pri tom dome toho čo ma zavolal prespať, toho, chcel som povedať, že Matohu, toho Mustafu. To ríti. A už všade, kde sa pozriem, nie, že všade, kde sa pozriem, ale áno, vyslovene pred očami už nič nemám, len vodu. Už vidím ten obrovský 5-litrový demižón, ako z neho pijem. Fakt vážne, hlave mám len vodu, nič iné, len vodu. Brutálne som smetný, to prdele tam, brutálne. Ja neverím vlastným očom, pozrite sa, voda. Kúrny šupa voda, tečúca voda. Vyzerá príšerne, ale keď bude aspoň trošku chutná, ty vole, tak sa napijem, ale som si periovlažil, neviem, ale mám brutálnu chuť na tú vodu do rieky tam. Neverím vlastným očom, voda. Ja som pri tom som zrejme obchádzal o pár stovák metrov, lebo táto na mape není. To rieky, tu som sa šmykol, čo som chytlo chcel ísť do vody. Fuj do piče. Je hnusná, fakt je hnusná, ty kokos, je nepitná. Na to by bolo treba asi len destilačné zariadenie, nič viac. Do puče. Je taká poloslaná, plus ešte chuť má úplne odpornú. Do ryti tam. Fuj, nič, ani ovlažitý pej, nič odporná je. Ty kokos. Jak stoka, ty vole. Fuj. Fuj, ty kokos. Fuj, do piče. No nič, buď musím nájsť tú, keď sa mi pozdávala, ale asi aj tá bude na hovno. A nakoniec asi dopadne tak, že budem musieť ísť si kúpiť normálne vodu. Do ryti. Taký som brutálne smedný, že som si pri tej bačorine vykopal takúto jamku. Voda sa tam síce steká, ale pochybujem, že tých 15-20 cm od kraja, že ju prefiltruje natoľko, aby bola pitná, o tom silno pochybujem. No už sa to tam kadejako zlieza, teda oné. No toto je minimálne na pol hodinu ešte. Ja neviem, skúsim tam vypchať prst. Ty vole, to je skoro tu isté, jak jento. Skúsim to nabrať na lyžicu, lebo som si oplakol prsty v tej vode, tak možno. Viete, jedna sa to, či sa mi to oplatí čakať, alebo nie. Či vykopať ako ďalšie jamy. Jebem, kde je blato a... No pekne. Je odporná. No momentálne nemám silu experimentovať, že vykopať ďalšiu jamu, čo ja viem o meter ďalej. Má tu bandasku vody. No vidím, má tu dve bandasky vody. Tak áno, spím tu, vykúpem si jamy. Niekde ďalej a kurník šopa. Horšie je, že ja mám chuť si tu lahnúť, ostať tu ležať. Fakt vážne, čo už nemám moc ani silu ísť ďalej. Ako ja to dám, ale fakt sa brutálne premáham do ryti. A púšť som extrémne som púšť podcenil, ale extrémne. Popravde, jak miestni tu spravili takéto možnosti prechodu, popravde myslím si, že nejakým spôsobom cez hlinu filtrovať túto vodu, tak to musela byť niekoľko stupňová filtrácia. Je moc mineralizovaná. Moc tam je kadečo, rozpustných látok, kadejakých. To vedem tomu, že je všetko len brutál minerál, len to. Možno není až taká zlá, jak tam je obsah niektorých látok, to je dobia takú katastrofálnu. Takže destilácia, to je prvá jednoduchá cesta, druhá, neviem, to filtrovania cez tie jamy by muselo byť, ja neviem, alebo cez hlinu, niekoľko, mnohonásobne veľa. Už som iba pár stovák metrov od mesta. Ty vole, ja som si musel láhnuť, ja som si musel pauzu, zás ďalšiu. Ja už navládzam, ty vole.
Ako nebojte sa, ja to zvládnem, ja prežijem. Ale fakt som to extrémne podcenil, extrémne. Tak, prosím pekne, som v meste. Napríklad, na čo sa natrafili takáto nádoba, tuto bol tá hrnček na vrchu. Načapoval som sa vodičky, čistej, ide sa konečne napiť. Fantastická. No ľudia, už som dal liter a pol vody, čiže už som zachránený, ale ja mám chuť, ja mám plný žalúdok vody, ale ja mám chuť piť ďalej, v kuse piť ďalej, na to si musím chvíľu pauzu, aby sa mi to nejako spracovalo trošku a potom si na ďalšiu vodu. Som si tu pri tú vodu na ulici lahol, aby som si nejako oddychol, už som dal dokonca 2 litre do seba. To som vám chcel ukázať, že ležím si v Afrike na ulici a vám to v prdeli oddychujem. A taký som unavený, že normálne ma to začína lámať, že má chuť zaspať. Čo radšej riskovať nebudem, ale je to sila, keď som tú vodu dal do seba. A okrem toho táto miestna voda, ona jednoducho, ona má príchuť po tej odpornej. Vážne. Na prvý hrnček som to necítil, prvý hrnček mi pripadal božský. Druhý tiež, tretí tam už bolo podozrenie. A ak som vypil ten štvrtý, aj reku, tam má príchuť oné po tej odpornej vode z toho prameňa. Už viem, čo mi to troška pripomína. Tá príchuť je ako po šaratici. Ona je tak zvláštne mineralizovaná šaratica. A jednoducho šaratica má takú divnú príchuť, takú zemitú, takú šeliakú, no. Takže hej, táto má tiež príchuť plne, tak idem sa tešiť z toho, že získam nejaké ten minerálne látky z nej. Budem ich potrebovať, lebo už chytám krče a cestou, jak som išiel, tak normálne nemal som krče v lítkach, ale takú bolesť. Bolesť, ktorá keď začala, tak nemohol som kráčať. Nebol to krč, ale jednoducho zabolelo ma v tom lítku a nemohol som kráčať. Krč je iné, krč poznám. A teraz, jak som mal nohy zohnuté, normálne do tej nohy, jak som mal zohnutú, tak som chytal krč. Tam. No, vrátil sa mi život do tela. Už necítim tú brutálnu únavu, cítim iba takú únavu, ktorá by odpovedala také onej 12-hodinovej túre, jak som mal s tým batohom. A okrem toho mám brutálnu chuť na ten zelený čaj a fest si ho osladiť do ryti tam. Tak rozmýšľam, to bolo 11:30 nášho času. Nie, za ten čas, čo tu vylihujem, už mohol byť dávno zobretý. Ale že keď som nevládal, tak som nevládal. Rozmýšľam, či si neviem kúpiť tú čistú vodu, balenú, alebo či si naberiem z tejto a vzduchnem niekam, tam za cestu, mám to naskok. Ale ja chcem zistiť, tam, kde som chcel spať, že či je tá voda pitná, či by sa dala po prevárení ešte piť. Či by sa dala po prevárení piť. Potom chcel som tam natiahnuť celtu, tú 3x3, tak aby sa tam ráno vyzražala rosa. Takže bohužiaľ musím ísť tam a už tým pádom pôjdem okolo a dúfam, že tam budú o takomto čase predávať tú vodu. Ale myslím, že ešte oni žijú do tretej noci, pri sám Bohu.